Ahojte, som Eddie Portela, tycoon perkusionista a chcel by som vám predviesť tieto nádherné bonga. Sú to vlastne taká štartovná séria, ktorá sa volá Supremo od firmy Tycoon. V každom prípade, napriek tomu, že je to základná verzia, majú v rôznych dizajnových prevedeniach a takisto sú veľmi kvalitné. Čo na bongách si veľmi vážim od značky Tycoon, že dokážu robiť dosť dobrú masívnu konštrukciu na to, aby som si vedel dostatočne napnúť tú blánu na tých bongách, lebo ako iste všetci viete, alebo respektíve ľudia, ktorí majú záujem o kúpu tých bong, tie bonga by mali byť vyššie naladené, hej, niekedy to pnutie, aj keď sa človek bojí, že by to mohol nejak roztrhať tú blánu, netreba sa báť, treba to dotiahnuť, pokiaľ to není tvrdé ako kameň. Na to potrebujete kvalitnú mechaniku, ktoré vám tieto Supremo Series bonga poskytnú. Čo by som chcel vypichnúť na týchto bongách je dizajn. Sú tam ručne vyrezávané a potom domalované tieto čierne reliefy. Spodok tvorí žíhanie oranžovej farby. Hej, čiže ide to viac menej tak od sitej do takého stratená, do takej svetlejšej a takisto sa to potom vracia naspäť. Lepšie by ste to videli na tých kongách a takisto džembe, ktoré vyrábajú v takomto istom dizajnovom prevedení. Napriek tomu, že je to štartovacia séria, alebo respektíve tie základné modely od firmy Tycoon, stále spĺňajú tie rozmery, ktoré by potreboval aj profesionálny hráč na to, aby mohol hrať technicky na tie bonga. Čiže máme tu 7-palcovú blánu mačo a 8,5-palcovú embru. Sound. Sound je úplne skvelý, samozrejme záleží na vás, na čo budete používať tie bonga, to ladenie by malo byť v každom prípade vyššie. Hej, niečo takto podobné ako tento. Macho, Embra. Krásne bonga, masívna, tradičná mechanika, rámová, skvelý sound, výborná cena. Doporučujem. Majte sa.